Števko, vítam ťa medzi nami na opäť po dlhom čase na Katolíckej univerzite. Tu v UPCčka skús pár slovami povedať to, čo cítiš opäť po niekoľkých mesiacoch, keď si tu naspäť. Ja pre všetkým ďakujem Bohu za tú milosť uzdravenia. Prvé kroky, ktoré som urobil, keď som prišiel do Ružomberka, na druhý deň som išiel na Staré hory poďakovať Pane Márii za milosť vyprostenia a uzdravenia. Som sa tam cítil veľmi dobre a takom objatí našej nebeskej matky Pani Márie. A teším sa na to, že môžem začať vnímať realitu univerzitnej mládeže teraz, i keď sa cítim byť ešte slabúčky, ale chcel by som byť výpomocný, pokiaľ to len bude možné, ak môj zdravotný stav to dovolí. Čo myslíš, kedy by si sa mohol vrátiť asi medzi nás? No teraz ešte som na Marotke a necítim sa byť výkonný, ale predpokladám, že v tom letnom semestri sa natoľko zotavím, že by som mohol začať pracovať naplno. Čo by si nám chcel teda odkázať do ďalších dní na začiatku akademického roka? Pre všetkým to, aby si uvedomili študenti, aká je to dar študovať na Katolíckej univerzite. Aká je to úžasná milosť Božia byť formovaný kňazmi aj pedagógmi, ktorí vlastne vyznávajú jednu vieru, pravú vieru Ježiša Krista, kde vlastne prostredie veľmi priaznivé pre rozvoj ich duchovného života, ich profesného, odborného rastu, ale aj spoločenského života. Všetko veľmi pekne ti ďakujem a nech s pomocou Božou zvládaš aj to, tú rekonvalescenciu a opäť sa tešíme na ďalšie stretnutie s tebou aj to, že Pán Boh nám ťa opäť vráti. Ďakujem ti pekne. Ďakujem.